Evo Svitko, na Dakare koho máme lepšieho? Ale kto porazí Cibulkov? Koho dávaš? Zlatých Škantárovcov. Hamšík je hviezda. Ríško, čo robíš? Tak na strelbu som tu ja. Nezabúdaj, že na olympiáde sme mali aj Erika Vočeka. Hej! Čo je? Máme sa tu alebo rozhodujeme o športových nomináciách. V kategórii šport sú nominovaní. Tenistka Dominika Cibulková sa v roku 2016 okrem troch turnajových triumfov stala víťazkou aj na prestížnom WTA Masters v Singapúre a dostala sa do top 5 svetového rebríčka. Vyhrala som 4 turnaje, hrala som 7-krát v finále a chcem pokračovať, ale najlepšie výsledky som zahrala len vtedy, keď som s ňou mala radosť, tešila som sa na zápas a tešila som sa, že ukážem svoj najlepší tenis. Futbalista Marek Hamšík, najlepší hráč Slovenska pri historicky prvej účasti na majstrovstvách Európy a hviezda SSC Neapol. Juriš pred bránou, Hamšík, gól! Marek Hamšík, 4-0. A Ladislav a Peter Škantárovci, ktorí v roku 2016 získali zlatú olympijskú medailu v Rio de Janeiro vo vodnom slalome v kategórii C2. Posledné tri brány, zatiaľ čistá jazda. Je to čistá jazda! Fantastický čas 101! Bol to štvorročný dlhý cyklus, ktorý sme museli zvládnuť a všetko sklbiť do tej jednej jedinej finálovej jazdy. Tak to bola jedna paráda! Mne sa splnil naozaj jeden velikánsky športový sen. Tu je ten víťazný zlatý Jurajov skok. Je to veľká vec, čo sa nám podarila naozaj. Dopral by som to všetkým športovcom, ktorí si stanovia takýto cieľ.